Sa teraz presunieme úplne inde, na stolnotenisový turnaj. Učitelia, rodičia či bývalí žiaci základnej školy Mierová sa už po štvrtýkrát stretli na stolnotenisovom turnaji. Niektorí sa od minulého roka natrénovali a zlepšili, iným sa nedarilo tak ako v lani. Hrozné bola slabá príprava. Nechodí mi kamarát, čo chodieval, čo sme hrali doma, tak hovorí, že ping-pong mu škodí. Došiel na to, na takú vec zázračnú. No tak nehrávam. Ako sa vám darilo tento rok? Výborne sa mi darilo, nabil som môjho bývalého telocikára, učiteľa Maniaka, takže som veľmi spokojný. Predposledný, on je posledný, o to lepšie. Nemám, čo by som dodal. Je to lepšie umiestnenie, ako bolo minulý rok, predminulý? Pochopiteľne, veľmi lepšie, o jedno miesto. Či minulý rok ste boli poslední? Samozrejme, vždy som bol posledný. V ženskej kategórii kráľovala zástupkyňa školy, ktorá minulý rok na turnaji chýbala. Mali ste rok pauzu, teraz ste prišli, zvíťazili ste? Áno. Ste sa nejak pripravovali? Tak chodievam piatok, večer sem, tak si trošku zrelaxovať po pracovnom týždni. Každý týždeň piatok. V mužskej kategórii si prvenstvo odniesol ako inak organizátor turnaja Imrich Mesároš. Štvrtý ročník, rovnaký víťaz. No už by sa patrilo, aby nejaký mladší to vyhral. No. Víťazstvo Imricha Mesároša sa tak už stáva pravidlom turnaja, aj keď poraziť sa ho snažili už viacerí. Minulý rok ste sa dušovali, že vyhráte tento rok. Dušoval som sa, ale 70-kilový ruksak ja mám oproti nemu. Najťažšieho supera som mal akože na záver a postupne som sa rozohral, že mi to potom akože vo finále vyšlo.